prichádza k nám. V srdci cítime lásku, v krbe praská už oheň. Rodina pokope, už sa necítiš sám. Vianočné piesne znejú precí ten moment. Vianoce. Vidím, ako sneží v tom tajúplnom tichu. Otec zase kričí: Dusí ma kapor v krku. Kapor vo vani, ja tvrdím, on je voňavý. Aj tak ryby nikto nie je, okrem tatka, ten ťa žere. Píšem listy pre Ježiška, nech ma čaká aspoň knižka. Pod stromčekom ponožky, čo sme všetci stonožky. Ponožky. Fakt? Zase Vážne ponožky? No. Nakupujem v obchode pol hodinu v rade. Aj tak nemám, čo som chcela, suseda to vykúpila. Tomu na prechádzku počasie mi dalo facku. Drubla som na ľade na rififľak, odreté kolena meška mi vlak. Toľké sa mi reklamy, veselé Vianoce, na to nemám náladu, bežte už do riče. Veselé Vianoce! Zo svetielok epilepťak však nám vyplo elektrínu. Všetko stojí také love, minula som na rodinu. Nechytajte koláče, nech zostane na večer. Rečený to nie, sa si na mňa starý. Hoci si v pohode? V našich dušiach vládne radosť, zázraky všade okolo nás. Štedré a veselé prajeme vám však mu pomôžte. Dusí ho kapor v krku.